Dobrý deň. Som rada, že ste prišli. Poďte ďalej, papiere mám nachystané. Dobre. Vidím, že tam niekoho máte. Tak ja radšej počkám tu na chodbe. Ale poďte dnu, je tu len jeden podpis. Počkám tu. Tak ako chcete. Bude to len chvíľočka. Tak o čo ide? Tento pán potrebuje potvrdenie, že nevyhral žiadne peniaze. Prosím. Viete, moja žena, a teda nielen ona, ale celá dedina si myslí, že to... Ja som vyhral ten jackpot tých 10 miliónov, ale ja som to nebol. No to my vieme, výherca si už peniaze prevzal. Prosím vás, musíte mi pomôcť, lebo ja sa z tej mojej ženy zbláznim. Ale my žiadne také tlačivo nemáme. Ale to je jedno, stačí papier, kde to napíšete a pečiatka. Helenka, prosím vás, napíšte pánovi to potvrdenie. No. Neradi by sme si vás obrali na zodpovednosť. Tak. Potvrdzujeme, že pán... Branislav Šuman. Branislav Šuman. Šuman nevyhral v lotérii žiadne peniaze. Stačí tak? Ďakujem. Viete, mám s tým problém, ale... Ale chápem. Ešte raz veľmi pekne vám ďakujem. Zachránili ste mi život. To je v poriadku. Dovidenia. Dovidenia.